Takže sú tu teraz, bol zápas Juventa Michalovce proti Nitre a sú tu dievčatá z Michaloviec. Ako sa vám hralo a aký bol zápas? No, bol to výborný zápas a dobre sa nám hralo. No, súhlasím. Čo rozhodlo, že ste vyhrali? Takže sme boli lepšie pohybovo aj tak. Ťahali sme do protiútokov, boli sme rýchlejšie. Vy ste vytiahli potom v druhom počase na osobnú obranu. Prečo to tréner dal takýto pokyn? Lebo už sme vyhrávali oveľa a už neviem, tak mu vyšlo. Tak sa dohodol s trénerkou, s vedúcou, že tak skúsia na 5 minút dať osobnú obranu. V čom bol ten rozdiel, že vy ste boli výkonnejšie lepšie ako Nitrančanky? Neviem, možno aj to, že im odišla najlepšia hráčka v prvom zápase. No, áno. OK, a zlomové momenty zápasu boli na začiatku alebo v strede? To na začiatku, kým sa to rozbehlo. Na začiatku. Dobre, ďakujem vám za rozhovor, dievčatá, a veľa úspechov ešte v ďalších zápasoch. Takže máme tu trénera z Michaloviec. V čom bol ten zlom, že ste od začiatku si vytvárali ten náskok? Mali sme poradu pred zápasom a tam sme si povedali určité pravidlá alebo úkony, ktoré majú robiť tie dievčatá, a rozplňali ich vlastne, dá sa povedať, skoro do bodky, hej. A tam tá Nitra vlastne hrala na tú pivotku, tú ťažkú pivotku, a tu sme dokázali eliminovať a v tom vlastne bol zlom, že oni sa potom už nevedeli to presadiť, hej, a ten pivot im tam nedával góly a my sme si urobili náskok a už dievčatá hrali vlastne v pohode, takže. V druhom počase ste vysunuli na osobnú obranu. Prečo? Je to také u nás nepísané pravidlo, že v našej súťaži si to skúšame, hej, a vlastne je to také prekvapenie pre toho supera, že už potom nevie, čo má robiť, hej, má osobku a musí vytvárať, musí niečo toto a tá lopta sa potom urobí sa chyba a lopta sa dá získať a dá streliť gól a super, nech sa zorientuje, tak už je po všetkom. Viete povedať aj nejaké klady Nitry, ktoré mala? Nitry... My sme sa ich trošku tak sledovali, akurát ten pivot tam bol a potom sa stratili, no ako, neviem, tie klady, mali tam nejaké tie náskoky z krídla, hej, tam ľavá spojka tam bola dobrá, neviem teraz číslo aké, vedela 1 na 1, hej, vedela tam vojsť dovnútra na tú šesku, ale ako, tam ten klad najzákladnejší, ktorý bol vlastne ich plusový, toto bol pivot a ten vlastne sme eliminovali hneď na začiatku, takže bolo to pre nás dobre. No. Že splnili do bodky taktické pokyny, vy ste spokojní, tak vám prajem veľa úspechov do ďalšieho zápasu. Ďakujem.